Ako môže sa mi lepšie deň začať? Aha. Hlásil mi tlak v pneumatike do keľu a chytila som šroub úplne, že do streda kolesa. No nič. Tomáško ma objednáva teraz na pneuservis, tak to idem rýchlo vybaviť. Hej, takže je to tak. Je tam defekt do keľu. To mi ma objednal na 12. Takže o 20 minút tam mám byť, takže som sa rýchlo vybrala. A rovno ma už aj prezujú. Tak aspoň niečo. Auto je prezuté na zimné. Takže ideme domov. Ja som zatiaľ bola vo firme, som tam čakala, kým mi prezujú teda auto. A idem, lebo mám ešte kopu roboty. Teraz som bola v Pomikove. Či som si zobrala notebook domov, lebo to by bol trošku prúser. No prúser, musela by som sa zase prejsť pre ňo, ale... Dobre, ideme. Lily už volala, že skončila v škole. Takže o nejakú hodinku bude aj ona doma. A ideme pracovať. Tento týždeň bude kratší, pretože v piatok si beriem dovolenku. Decka majú prázdniny. Napriek tomu, že je utorok, tak sa nám to kráti. No, a som doma. Opäť to tu rozložíme a ideme na to. Hej, mám tu 2 stoličky. Lebo začínam robiť na tejto, potom dojde Najrad, asi sem za mňa lahne, potom ma nejakým spôsobom vytlačí, idem na vecko a keď sa vrátim, tak už je celá rozložená na stoličke, tak ja si musím doniesť druhú stoličku. Nemám to srdce ju vyhodiť z tej stoličky, takže ja si radšej doniesiem takú menej pohodlnú. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Jo, ahojte, ako sa máme? Ja utekám rýchlo do roboty, lebo mám nejaké pracovné povinnosti na firme. Ale chcela som sa vám už prihovoriť. Dneska bude perfektný deň. Perfektný záver dňa. Dúfam, že aj celý deň bude stať nejakým spôsobom za to. Aj keď budeme iba veľa pracovať, ale večer idem konečne na vlasy. Po 4 mesiacoch idem na Melír. Mega krásny odrast mám. Až mi bude chýbať, takže idem konečne na vlasy, veľmi sa na to teším, zoberiem vás so sebou, ale teraz musím utekať nie do obchodu, do roboty, len ešte niečo musím zobrať so sebou. A ideme. To je také nepraktické, keď nemám dole zrkadlo na chodbe, alebo proste niekde dole, že keď chcem sa na seba ešte kuknúť, tak musím prísť zase hore. Ale chcela som vám ukázať túto bundu. Ja som si ju kúpila za 1 euro. Na burze, hej? Nič, akože nevieš, odkiaľ je. Je zo Sinseju. A Tomi, keď ju zbadal, tak mi povedal, že vyzerám jak zo Sľubu. Pritom ten seriál nepozerávame, takže neviem to zhodnotiť. Ale asi mu príde taká nejaká tetkovská. I don't know. Neviem. Mne sa páči, takže idem v tejto bunde. Dám si ešte topánky. Trošku to rozbijeme, dám si také vysoké čierne baganže. Takéto, lebo už je vonku zima, ale toto si teraz ešte
trošku vyhrniem asi. Počkaj. Takto. Hej, robíme to takto. Skinny. Hej, stále nosím skinny jeans. Lebo nosíš to, čo ti sedí proste. Náš to zábradlie, to som vám ešte neukazovala. Máme teda vymalované krásne na bielo a nahodené už aj zábradlie, aby sa nie len decka, teda keď idú hore, nechytali stien. To a aj tam. A ešte by to chcelo nejaké dekorácie, nejaký obraz možno, obrazy. Uvidíme časom. No možno čakáte, že teraz sa vyberieme do tej roboty, ale nie, ja už som sa vrátila, lebo som extrémne rýchla bola. Vybavila som, takže už sme naspäť a ideme zase rýchlo sadnúť k počítaču a pracovať, ale dneska. Ježišmária, sa tak teším. Konečne to bude zase vyzerať k svetu. Už mi aj tak podrastli tie vlasy, že už by som ich chcela zase skrátiť. Tento dzinzik vzadu už je dlhý, relatívne. Takže teraz, keď sa ostrihnem, tak ešte nebude úplne zarovnutých spodných vlasov, ale nevadí, blížime sa k tomu. Takže to mi robí radosť. Chuj, ale ináč teplo je. Ja som čakala, že bude zima vonku, jak včera som mala kožuch. A dneska v tejto tenučkej bunde mi je teplo. Som si tu ešte rýchlo kúpila niečo na jedenie po ceste. Tak. Listy sme zametali 2 dní dozadu. Áno, máme ich veľa. Opäť. Kde ty si? Dneska taká... Kde si? Joj, ani nejdeš bližšie, je zima. Nie je taká zima. Kde ty si? Papáš? Aby si im ukázala, že ty aj papáš. Áno, joj. Dobre. Si mohla aspoň vyvešať práčku. Ináč tento obal na kľúče, už ho mám dlho, stále je krásny. Z AliExpressu. A mám ešte jeden taký bielo-mramorový. No. Kde máš prasa? Kde ho máš? Nechala si ho spinkať, áno? Joj, dobre. Nečakaj, počakaj. A sme naspäť. Ja aj pani Najra, tu, ktorá tu takto furt za mňa vyskočí a potom ja sedím na pol riti. A potom, keď sa idem napiť, alebo nie tak už na vecko, si dovolím odísť, tak už je obsadená celá stolička a musím si doniesť z kuchyne jedálenskú stoličku. Ale nepracujem, pretože nemám to srdce, že by som ju vyhodila do stoličky. Máme ešte 4 hodiny roboty. Medzi tým musím si vymyslieť, čo si oblečiem, keďže idem na Melír, nechcem si dávať. Neviem, čo si oblečiem. Chcela som si dať kožuch, tak ako včera. Neviem, či na to není veľmi teplo. Uvidíme, ako bude po obede, či sa nejak nezmenia podmienky vonkajšie. Keďže ja nepijem kávu, ja pijem Pepsi. No zdravie. Celkom dosť aj pijem, mala by som to obmedziť. Takže tak. Jo, ale poďme na to. No, a presne takto to vyzerá. Takto to vyzerá. Že si vymeníme stoličky a ja budem robiť tu. No Leluš. Áno, zžíva sa z ofinu veľmi dobre. Nie, ešte raz. Dobre. Ale sa mi pokazilo. Ešte raz. Tak počkáme. Dobre, takže ahoj Lejla.
Jaká si teraz? Dobre. Chceš nám niečo ukázať? Nie. Nie, no. Možno. Kufrík. Etiky. Etiky a kamoši, alebo teda spolužiačky tam napísali veľmi pekné veci, že čo si o nej myslia. Tak teraz sme si to tu čítali a je to veľmi pekné. Že? Áno. Že máš takých kamarátov. A pritom už sú akože siedmaci, ale stále sú na seba chalani aj babi veľmi milí a dobrí, čo akože si nemyslím, že v tejto dobe je to nejaké normálne, alebo minimálne aj v našej dobe to nebolo úplne normálne, že chalani s babami držali ako keby babi s babami a chalani s chalanmi. Vždy sú po jednej kope a nedelia sa na chalanov babi, čože je veľmi milé. Od prvej triedy to tak majú. Sú siedmaci, držím to stále. Ale Lejli, to som ti chcela povedať, že dneska idem na vlasy. A budem ťa musieť asi zobrať na tréning skorej trošku. Či? Neviem, uvidíme, či sa mi podarí niečo vymyslieť, lebo táto ide pre Natánka, tak aby nemusel točiť stále. Pekné veci tam sú. Jo, dobre. Chod sa učiť, ja idem pracovať. Berem si svoju... Ja som si už odpila. Už druhú. Dobre, tak aspoň najvychlo. Chcem všetko sama. Daj si. Idem robiť, pa. Nádherné. Maximálna spokojnosť, ako vždy. Potom vám to zajtra natočím aj počas dňa na dennom svetle. Len strašne sa ponáhľam, je 20:20, Pane Bože. A nechcem tu byť sama vonku, tak radšej utekám k autu, čaute. Už som tu. Utekala som celú cestu, nebolo to úplne najbližšie, ale som strašne poserala, takže som radšej utekala. Ja idem za tými mojimi, ja som extrémne hladná a mám nádherné vlasy. Musím to pochváliť, fakt sú krásne. Čaute. Dobré ráno. Nesiem teraz dneska deti, školka ja, ale chcem vystúpiť z auta. Odpútam sa. Či odpašujem sa, či čo to. A zasekla sa mi tam kabelka. Ako jak sa... Toto mohlo stať a ja to neviem dať dole. No, podarilo sa mi to po bojovaní a zostala mi tam samozrejme dierka, ako jak sa toto tam mohlo. Neviem. Došla som domov. Decka sú odnesené a ešte mám nejakých 20 minút, keď začne pracovná doba. Tak idem urobiť to, že idem poupratovať izby ako každé ráno. A stá Pepsi. A ešte rýchlo posháňam, či máme niekde nejaké smeti, lebo dneska je ten výnimočný deň, keď ja berú smeti. Tak nech tu nič nezostane. Zapneme potom robota, nech tu ide, povysáva, poumýva. Nie je nič krajšie, než začať potom prácu, keď je tu všetko dole aj hore upratané. Ja to proste zbožňujem, keď je poriadok. Linku som už upratala, míčku som zapla a ešte tu urobíme povrch. A ja som tu išla urobiť posteľ a tu je obsadené. Dobré ráno. A ty nebudeš ešte vstávať. Prídem neskôr tu upratať. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.
chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. The morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Never stop, as we shout from the top. We're gonna be. No boli ste so mnou, keď som si kupovala tie ceruzky. A teraz vám ukážem, že čo ja robím. Aktuálne seba. Tuto kreslím si. Už tu mám riadne veľa toho. To vám potom všetko ukážem. Ale teraz seba, to je už druhý pokus, ten prvý nevyšiel úplne, ten vám potom tiež ukážem, ale... A už je zase večer. A už za chvíľku si aj budem umývať vlasy. A ešte som vám ich ani nestihla poriadne ukázať. Ako sú pekné, nádherné. Spokojná som veľmi s nimi. Ale ja neviem, či tu máte aj vy tak, ale ja... Nestíham rozmýšľať cez deň nad takýmito súkromnými vecami a to, lebo toľko roboty je, že proste nemám kapacitu na rozmýšľanie a na premýšľanie, že čo a ako. Bože, už je 6 hodín aj 10 minút a ja som sa o 3:00 dneska namalovala. Lebo som ráno počas dňa som nestihla. A už je ten čas, že už by som sa mohla teda za chvíľku aj odmalovať zase. A to som dneska chcela niečo nafotiť a natočiť a zase to nevyšlo. Nevadí. Aj také dni sú. Ináč, prišiel mi balík z K-Sisters. Korejská kozmetika. Ja už nejakú doma mám, ale som si objednala akože balík. Balík úžasný, ale na Vianoce. Ani som ho neotvorila. Možno vám ju tak natočím, že pozrite sa, nekecám, mám ho. Ale nechcem ho ani... Mám tam dokonca 2 krémy, ktoré som si chcela teraz na toto obdobie, akože lebo už sa mi minuli nejak, alebo míňajú, tak som si chcela ako toto. Ale ono je to tak pekne v tej krabici to, akože zabalené, ľúbi sa mi tá krabica. A nechcem to otvoriť, lebo nechcem vidieť tie ostatné produkty, čo som si tam dala. Ani z nich nechcem vidieť, to až na Vianoce. Takže tie krémy, ktoré som si tam doobjednala na teraz, tak si ich musím objednať ešte raz. Alebo ich niekde kúpiť. Aby som zatiaľ mala, kým budú Vianoce. A to je už za chvíľku. Ani nad tým nemám čas rozmýšľať. We're gonna be two hearts running wild.